Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme, ako vytvoriť certifikát o výkonnosti. Aby ste vytvorili certifikát o výkonnosti pre vaše laboratórium, prejdite do ľavého navigačného panela na obrazovke a kliknite na ikonu Certifikáty. Následne v hornej časti vyberte položku Certifikát o výkonnosti. Následne vyberte program, pre ktorý chcete certifikát vytvoriť. Request ponúka možnosť výberu časového obdobia, na ktoré sa má certifikát vzťahovať. Je potrebné zvoliť časové obdobie v dĺžke 6 až 12 mesiacov. Kliknutím na symbol obnovenia sa zobrazia všetky analyzátory, ktoré spĺňajú podmienky pre dané časové obdobie. Kliknutím na rozbaľovacie menu na ľavej strane sa zobrazia konkrétne parametre pre daný analyzátor, ktoré sú spôsobilé spolu s cieľovou hodnotou a počtom reportovaných výsledkov pre každý z nich. Aby bolo možné vygenerovať certifikát o výkonnosti, request potrebuje spätné zaslanie minimálne 6 vzoriek. V tomto prípade, napríklad pre parameter ACTH, vidíme, že bolo reportovaných 0 vzoriek z celkového počtu 9. To znamená, že pre tento analyt nie je možné vygenerovať certifikát o výkonnosti. Pre získanie certifikátu výkonnosti je potrebné zaslať minimálne 6 výsledkov. Pri každom parametri vidíte reálny počet reportovaných výsledkov v porovnaní s celkovým počtom vzoriek za dané časové obdobie. Ďakujem za pozornosť.